Pochválený buď Ježiš Kristus. V prvom rade ďakujem za pozvanie pánu farárovi Danielovi, že som sa mohol prísť a že sa môžeme spoločne zdieľať o tom, čo hovorí posledná biblická kniha. Myslím, že aj vy ste počuli o tom, koľké teórie, najmä počas koronavírusu, vznikali práve na základe nesprávnej interpretácie apokalypsy. Tak chceme aj túto prednášku urobiť presne s týmto cieľom, aby ste vedeli, čo naozaj hovorí Božie slovo, aká je skutočne symbolika tejto knihy, aby ste sa nenechali hociako vykývať. Aby to bolo na povzbudenie a posilnenie vo viere a nie opačne. Dobre, čiže ako úplne prvé vám poviem, že Apokalypsa, Jánova Apokalypsa nie je spis, biblický spis, ktorý takto padol na zem. Hej? Z ničoho. Patrí do takého druhu vyjadrovania, môžeme ho nazvať literárny žáner, ktorý sa nazýva apokalyptika. A toto je typ literatúry. Poznáme približne 30 diel, ktoré sú v štýle apokalyptiky a sú presne z tohto obdobia ako Jánova Apokalypsa. Sú z obdobia 2. storočie pred Kristom až 2. storočie po Kristovi. Pretože nemáme iba novozákonnú apokalyptiku, ako je tu napríklad kniha Zjavenia apoštola Jána, ale máme aj starozákonnú apokalyptiku a dokonca apokalyptiku, ktorá je apokryfná. To znamená, nepatrí do súboru biblických kníh, ale nebola prijatá, zostáva iba na úrovni historických spisov. Čiže kniha Zjavenia patrí do apokalyptiky. Apokalypsa, toto slovo, pochádza z gréčtiny, pretože práve v tomto jazyku sa vyvíja celý nový zákon. Apokalypto znamená odkryť, sňať vélum alebo sňať nejaké rúško. Ako tu vidíme na oltári zelený obrus, keby ho snímeme, tak robíme apokalypto. Áno, čiže tu vlastne začíname tušiť, že čo bude kniha Zjavenia. Apokalypsis je teda odhalenie, zjavenie. Myslím si, to iba tak tu medzi nami teraz, že to slovo zjavenie nie je až také šťastné. V tom preklade slova apokalypsis tu Joannu, ako je z toho gréckeho výrazu. Pretože je to odhalenie apoštola Jána, ktoré iniciuje Boh. Nie je to iba to, že Ján má nejaké zjavenie, ale práve, že Boh ide Jánovi niečo odhaliť. Áno? Čiže toto chce povedať kniha Zjavenia. Typické pre celý štýl tohoto literárneho vyjadrovania apokalyptiky sú tieto veci. Áno, čiže máme tu nejaký kontext zjavenia. Áno, Ján sa nachádza napríklad na ostrove Patmos. Máme tu symbolickú reč. Toto sú všetko veci typické pre celú apokalyptiku, nie iba knihu Zjavenia Jána. Máme tu nejaké rozprávanie. Potom tu máme život po smrti. Máme tu nejakého nebeského sprostredkovateľa, v tomto prípade je to anjel, ktorý Jána sprevádza a vysvetľuje mu, čo tie jednotlivé veci znamenajú. Človek ako adresát zjavenia, takisto v tomto našom prípade to bude Ján. Potom je tam zjavenie nejakej nadprirodzenej skutočnosti, niečo, čo nepatrí do nášho každodenného života. Boh mu ide sňať rúško z nejakého tajomstva, aby mu vysvetlil, ako funguje dianie vo svete. Časový a priestorový rámec, tí, ktorí ste čítali knihu Zjavenia, viete, že tam je napríklad nové nebo a nová zem. Alebo je tam 1260 dní, potom je tam 42 mesiacov, máme tam Nový Jeruzalém, máme tam nejaké priestory a máme tam nejaké časové jednotky. No a potom cesta na druhý svet. Jan hneď v 4. kapitole počuje slova vystúp sem a ukážem ti, čo sa má stať potom. No a potom súboj medzi anielmi, démonmi. Vidíme, že všetky tieto veci sú typické pre knihu Zjavenia. Tí, ktorí ste už čítali, že alebo ste o nej niečo počuli, alebo možno ste videli niečo znázornené.
A všetky tieto isté veci sú typické pre všetky apokalyptické diela. Čiže vidíme tú úžasnosť v tom, ako Boh vteľuje svoje slovo, aby sa stal zrozumiteľným. Aby ho chápal ľud v tom čase 2. storočí pred Kristom, 2. storočí pod Kristovi. Povieme si, kde sa nachádza konkrétne kniha Zjavenia apoštola Jána. Máme aj nejaké typické črty, ktoré sú typické len pre našu apokalypsu, Jánovu apokalypsu. To sú napríklad liturgické prvky. Povieme si, že hovorí sa tam o 7 svietnikoch, hovorí sa tam o cirkvách, o nebeskej bohoslúžbe. A potom aj listová forma. Tá tiež nie je typická pre apokalyptiku, ale je originalitou práve autora Jána. Dobre. Kniha Zjavenia je zjavenie alebo odhalenie. A toto znamená jednu veľmi, veľmi dôležitú vec. Boh nás miluje, to znamená, že chce, aby sme vedeli pravdu. Zopakujem. Boh nás miluje, preto chce, aby sme vedeli pravdu. Tu nás troskotá tá naša vízia apokalypsy, že je to niečo tajomné a nepochopiteľné. Že je to niečo zašifrované. Apokalypsa je presný opak zašifrovania skutočnosti. Keď sme v Brazílii dávali túto prednášku, tak sa prihlásila jedna pani a hovorí, že ako je možné, že to je odhalenie, keď sa vyjadruje v symbolickej reči? Veľmi dobrá otázka. Je to preto, lebo Ján sa vyjadruje proti politickému režimu tej doby. A nechce, aby ho rozumeli ľudia zvonku. Preto používa, a to si budeme hovoriť pri symbolike, používa reč typickú pre židovstvo. Používa reč typickú pre starý zákon. Symboly zo starého zákona, ktoré chápe novo sa utvárajúca kresťanská komunita, ale nechápu ich ľudia zvonku. Čiže je to odhalenie v rámci tej cirkevnej obce, cirkevného spoločenstva. Hoci pred svetom to naozaj zostáva zahalené. Prvé 3 slová knihy Zjavenia a hneď máme 2 významy. To je to, čo sa píše v Svetom písme o... Presnú citáciu neviem, ale Boh raz prehovoril, počul som toto dvoje. Že Boh hovorí a to slovo nesie v sebe bohatstvo výkladu, ale nie hociakého výkladu. Tu napríklad v 1. verši máme zjavenie Ježiša Krista a tak ďalej. Je to titulok, je to nadpis. Keď si čítate knihu Zjavenia, toto je nadpis ako keby. Hej? Že máme náš nadpis, hej, v slovenčine a pod tým prvý verš môžeme dať, že to je nadpis, to je titulok. Zjavenie Ježiša Krista. To znamená, tí, ktorí ste dobrí zo slovenčiny, tak viete, že tu môže byť, že Ježiš Kristus sa zjavuje. Čiže ideme spoznať Ježiša Krista. Zjavenie Ježiša Krista, že Ježiš Kristus bude ten predmet. Áno, čiže ideme spoznávať Ježiša Krista. Ja si dovolím tvrdiť, že po evanjeliách kniha Zjavenia je najkristologickejšia kniha z celého Nového zákona. Najviac koncentrovaná na Ježiša Krista. Lenže môže to znamenať aj to, a to je ten druhý význam, že Ježiš Kristus je autor Zjavenia. Že jemu to patrí, to zjavenie, a on ho ide vyjaviť Jánovi. Čiže vidíme, Ježiš Kristus bude odhalovaný, budeme spoznávať, kto je Ježiš Kristus, ale Ježiš Kristus je aj autorom tohto zjavenia Jánovi a chce, aby sme poznali pravdu. Na to, aby sme poznali pravdu, je potrebná jedna podmienka a preto už veľa ľudí stroskotáva pri výklade apokalypsy. To je pokora. Pokora a ochota kráčať s výkladom cirkvi, priznať, že nechápem všetko ja, ale normálne počúvam, čo cirkev hovorí 2000 rokov, keď vysvetľuje túto knihu, ktorá je inšpirovaná v cirkvi. Historický kontext. Na to, aby sme pochopili, čo chcel autor povedať, alebo lepšie povedané, na to, aby sme pochopili, čo nám text hovorí, musíme pochopiť, čo text hovorí. Až potom môžeme pochopiť, čo nám text hovorí. Čiže ideme skúmať, v akom kontexte, čo to vlastne je tá apokalypsa. Tu na obrázku vidíte, ako je Ján na ostrove Patmos, kde teda dostáva tú víziu.
Máme tu hneď prvé, že autor je Ján. To je jediné, čo vieme k nemu povedať. Áno, napriek tomu, že v slovenčine je kniha Zjavenia apoštola Jána, iba z veľmi neskorých rukopisov a prepisov Apokalypsy existuje, že apoštola Jána. Lebo po grécky v tých najstarších máme, že odhalenie alebo zjavenie Jána. Vôbec to na tom nestojí, len aby ste vedeli, že existuje aj táto debata, že či to je apoštol Ján, alebo je to učeník Jána, ktorý patrí do Jánovskej školy. Nestojí na tom inšpirácia, čiže určite je inšpirovaný Ján. Určite to píše Ján, iba sa to jazykovo nedá dokázať, že by to mal byť apoštol. Miesto Patmos, to vieme, 100 kilometrov približne od Efezu, okolo roku 100. Keď si zapamätáme 100, nič nepokazíme, je to v podstate asi posledný, datáciou je to posledný spis Nového zákona. Adresáti sú Boží sluhovia, čo je podľa Filona Alexandrijského najvznešenejší titul, ako pomenovať kresťana. Boží sluhovia boli v starom zákone všetky najväčšie osobnosti. Mojžiš, Dávid, Jozue a tak ďalej. A je to v podstate dobrovoľné sa danie do služby Bohu. Není to, že Boh nás zotročuje, ale je to dobrovoľné danie sa do služby Bohu. Adresáti sú teda Boží sluhovia kresťania alebo komunity kresťanov v Malej Ázii. Okolnosti, za ktorých to Ján píše, utrpenie. Áno, čiže kresťania trpia od Židov, ktorých nepríjmajú, od pohanov, ktorí im komplikujú život pohanskými obetami a povinnou účasťou na nich, a od synkretických kresťanov, to znamená, že ako dnes, že si navýberám to, čo mi pasuje. Áno, trošku z toho, trošku z toho, trošku z toho a urobím si z toho guláš. Čiže Ján ide písať kresťanom, ktorí trpia. Tu sa nám rozpadne druhý hrad. A to je ten, že my v podstate môžeme pochopiť, že ak Ján píše kresťanom, ktorí trpia, tak posolstvo Apokalypsy nebude katastrofické. Predstavte si, že váš kamarát má depresiu, idete mu napísať niečo hrozostrašné, alebo mu napíšete slova povzbudenia. Áno, čiže tu sa nám to rozpadáva, že asi tomu len ja nechápem, ale a to posolstvo musí byť nádej. Tak ideme zisťovať, že kde, že aké je skutočné posolstvo Apokalypsy. Poprosím otca Rožeria, že by rozdal symboliku. Tu chcem vám ukázať veľmi zaujímavú vec. Môj osobný názor. Apokalypsa začala byť chápaná ako katastrofická kniha v tom momente, keď ju začali kresliť. Áno, čiže ako náhle sa začali kresliť výjavy v tej apokalypse, všetky spolu, povieme si, že kde tam je logická chyba, v tom momente začala budiť hrôzu. Tu nám máme, ináč to bude otázka iba taká retorická, že tu nám máme pod obrázkom, že nečistí duchovia. Čo myslíte, čo z toho sú na tom obrázku nečistí duchovia? Ako? Traja? To sú tí veľkí alebo tí malí? Budú to tie, ani by ste nepovedali, že to také zviera je, ale to sú žaby, tie malé veci, vyskakujúce z ich úst. A toto sú nečistí duchovia. Tie tri veľké postavy sú šelmy, dve šelmy a drak, ale ide o to, že tieto zobrazenia nám dnes nič nepovedia. Pre ľudí v tej dobe boli veľmi jasné. Preto my musíme spoznať symbolickú reč, ktorou sa tí ľudia medzi sebou v komunitách vyjadrovali a ktorú používali, na to, aby sme chápali, čo chcel Ján povedať tým, keď tieto veci opisoval. Symbolická reč je typická pre apokalyptiku, je typická aj pre celú Jánovskú školu. K tej Jánovskej škole poviem toľko, že každý apoštol mal svojich učeníkov. To znamená, že okolo
Pavla bola Pavlovská škola, okolo Jána Jánovská škola, ktorí sa vlastne vyjadrovali v tom štýle ako on, rozoberali, rozvíjali jeho teológiu ďalej a vzájomne sa zdieľali, vzájomne sa obohacovali. Písali tým štýlom ako Ján Evanjelista v tej Jánovskej škole, ale niečo pridávali svoje. Toto je veľmi dôležité. Symboly treba interpretovať postupne za radom, inak vytvoria monštruum. Tí, ktorí máte tú Bibliu v mobile, lebo nemyslím si, že by ste mali teraz tú fyzickú, tak si môžete otvoriť 5. kapitolu knihy Zjavenia a je to 6. verš. I videl som v strede medzi trónom a 4 bytostiami uprostred starcov stáť baránka, ktorý bol ako zabitý. Mal 7 rohov a 7 očí, čo je 7 božích duchov, poslaných na celú zem. On pristúpil a vzal knihu z pravice sediaceho na tróne. Ak sme zvládli všetky tie opisy prvých 4 kapitol, prídeme sem, kde sa opisuje baránok a povieme si, ničomu nerozumiem. A je to naozaj tak, ak nechápeme symbolickú reč a čo tieto jednotlivé symboly znázorňujú. Problém je ten, keď sa prenesiem teraz na začiatok našej prezentácie, bol tam jeden obrázok a konkrétne tento obrázok hovorí presne to, čo som teraz čítal. Máme tu baránka, ktorý má 7 rohov, 7 očí, stojí ako zabitý, čiže je tam znak nejakého obetovania, je tu krv, je tu pozdvihnutá noha, ale stojí. A pod sebou má knihu, ktorú vlastne ide interpretovať, ktorá je tu nazvaná ako zvitok. Je to monštruózne vyjadrenie, pretože niekto chcel zachytiť tie symboly spolu. Lenže v symbolickej reči to funguje tak, že tieto veci treba čítať jednu za druhou. Poviem na to príklad. I videl som v strede medzi trónom a 4 bytostiami uprostred starcov stáť baránka, ktorý bol ako zabitý. Teraz to ideme čítať ušami, alebo počúvať ušami, čítať očami tých ľudí, ktorým to bolo adresované v 1. storočí na začiatku 2. storočia. Aha, baránok, ktorý stojí ako zabitý. To je jasné, je to Ježiš Kristus, ktorý sa za nás obetoval a ktorý svojou smrťou a zmrtvých staním nás spasil. Státie bolo symbolom zmrtvých stania a ako zabitý je tam narážka na smrť Ježiša Krista. Mal 7 rohov. Aha, to znamená, roh znamená moc v biblickej symbolike, čiže Ježiš má plnosť moci. Mal 7 očí, aha, oči znamenajú poznanie, Ježiš má plnosť poznania, skúma celý svet. Mal 7 božích duchov, aha, Ježiš má plnosť Ducha Svätého. A tak ďalej. Čiže vidíme, ako to treba čítať, že jeden symbol po druhom, nesnažiť sa to nakresliť. Lebo potom nám z toho vznikne tento obraz. Čiže máme symbolickú reč typickú pre celú Bibliu, ale s najväčšou koncentráciou určite vyskytujúcu sa práve v knihe Zjavenia. Tým, že patrí do oblasti apokalyptiky, pre ktorú je symbolická reč vlastná. Zaujímavé je aj tu, keď sa pozriete, toto je Ján, ktorý sa škrabe po hlave, lebo ničomu nerozumie. Keby on tam nemal toho anjela sprievodcu, tak to nemôže zachytiť. Áno, to posolstvo. Rozličné typy symboliky. Teraz už máte každý rozdanú tabuľku. Dúfam, že sú tam minimálne na 99% všetky symboly z apokalypsy. Dobre? Čiže keď prídete domov, normálne si to môžete vložiť do svojej Biblie a keď prídete k tomu, že budete čítať knihu Zjavenia, tak normálne to majte ako manuál. Snažil som sa dať tomu trošku logického usporiadania, čiže ideme si tú symboliku rozdeliť. Symbolika môže byť rozličná. Kozmická symbolika bude využívať kozmické telesa, slnko, mesiac, nebo, hviezdy a tak ďalej.
antropologická je od slova antropos, čo znamená človek, čiže tá bude vychádzať zo sveta ľudí. Odev, koruna, kľúče, to, čo sa týka človeka. Zvieracia symbolika, tá je veľmi bohatá v knihe Zjavenia, bude využívať zvieratá ako protagonistov. Toto je typické pre celú apokalyptiku aj v iných knihách, či sú to ostatné starozákonné, napríklad apokalyptické knihy, veľmi využívajú túto zvieraciu symboliku. Napríklad tu v knihe Zjavenia máme šelmu, máme draka, máme baránka, máme žaby, máme kone a vždy je to niekto hlavný. Potom máme číselnú symboliku a pri číselnej symbolike, keby ste si žiadne číslo nezapamätali, ale iba tento popis, ktorý sa tu nachádza, tak už ste ďaleko. Čísla nemajú kvantitatívnu hodnotu, čiže 6 není 6, ale kvalitatívnu. To znamená, že 7, keď sa bude hovoriť v knihe Zjavenia o sedmičke, alebo bude niečoho 7, nepoukazuje to na matematickú hodnotu, ale na kvalitu. Čiže ak on má 7 očí, tak ich netreba nakresliť na jeho hlavu, ale znamená to, že má plnosť poznania. Ak je niečo adresované, toto posolstvo napríklad Ježiša 7 cirkevným komunitám, tak to nebude znamenať iba 7 cirkví a nikto iný, ale bude to znamenať celú cirkev. Posolstvo pre celú cirkev. Potom máme chromatická. Všetko je to z tej gréčtiny tým, že tam sa táto apokalyptika vlastne rozvíjala. Aj v židovskom svete, ale v časoch Ježiša Krista už sa hovorilo dosť po grécky a celý Nový zákon máme zachovaný práve v gréckom jazyku. Chromatická sa teda týka farieb. Keď bude niečo biele, tak treba za tým vidieť niečo viac, ako iba, že je to natreté na bielo. Keď bude niečo červené, treba v tom čítať zase nejakú kvalitu a nie iba farebný odtieň. Príklad symbolickej reči. Máme tu ženu odetú slnkom. Čítanie, ktoré, ak sa nemýlim, sa číta 2 razy do roka na sviatky Panny Márie. Máme tu ženu odetú slnkom. Čo videli tí ľudia, ktorým bola apokalypsa adresovaná v tom 1. storočí? Ženy, takto sediace, a ešte ako kráľovné väčšinou, znázorňovali v ich historických mapách mestá. To znamená, že keď zoberieme najstaršiu mapu, jakú máme, alebo jednu z najstarších, najstaršia je asi tá Madabská, ale potom Poitingeriansku, tak tam krásne vidíme kráľovnú, ako sedí na tróne, a to je Babylon, alebo Antiochia, alebo Jeruzalém, alebo Rím. Babylon tam pravdepodobne nie je, ten v Apokalypse je tam Jeruzalém, Antiochia a Rím ako hlavné mocnosti, hlavné mestá, od ktorých išli cestičky. A mapy boli robené po dĺžke. Preto sa spájala žena s mestom, pretože to mesto malo očarovať svojou krásou. Malo byť príťažlivé, malo byť krásne, malo byť bohaté, preto ako kráľovná. Keď tu máme ženu odetú slnkom, vieme, že má okolo hlavy 12 hviezd. 12 je biblické číslo, ktoré znamená Boží ľud. Áno, je vždy spojené s Božím ľudom, 12 kmeňov Izraela v starom zákone, 12 apoštolov v novom zákone. Tu nás začíname tušiť, že možno sa nejedná iba o osobu Panny Márie, ale že to môže byť oveľa širší obraz. Ján začína hovoriť o Božom ľude, ktorý je odetý Božími milosťami. Tento Boží ľud, vidíme, že je tehotná táto žena. Tieto veci zatiaľ všetky sedia aj na Pannu Máriu, ale nie nevyhnutne, že Ján o nej hovorí, ale že tento text môžeme aplikovať na Máriu ako dokonalú predstaviteľku Božieho ľudu. Mária, predstaviteľka Božieho ľudu. Tu môžeme vidieť Boží ľud vo všeobecnosti, ktorý prináša Mesiáša a je v radostnom očakávaní. Je to žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac, je ten čas cirkvi v knihe Zjavenia v 12. kapitole, ktorý predchádza narodeniu Mesiáša. Cirkvi Božieho ľudu. Cirkev je až od Ježiša Krista. Božieho ľudu Izraela, ktorý očakáva Mesiáša.
Zase tu vidíme Jána, ktorý má túto víziu. Tento ľud má pod nohami mesiac znázorňujúci moc zla. Diabol je ten, čo sa mení. Ako mu to pasuje a ako mu to vyhovuje. Ježiš Kristus v prvej vízii knihy Zjavenia má nohy z kovu. A znamená to, že je stály, že je pevný, že keď povie, že tie veci sú tak, nemení sa podľa toho, ako pasuje, ale je stály a verný. Diabol sa mení, preto je tu mesiac. Lenže Boží ľud má autoritu nad zlom. A toto si musíme osvojiť. Nie ako človek, lebo vieme, že anjeli sú stvorení ako vyššie bytosti od ľudí. To znamená, že aj tí padli anjeli sú stvorení vyšší ako my. Ale my máme ako kresťania autoritu nad zlom. V tomto prípade ako autoritu, ako Boží ľud. Čiže diabol sa nebojí nás, diabol sa bojí Boha, ktorého nosíme v srdci. Čiže vidíme symboliku. Môžeme si rozšíriť ten obraz ženy odetej slnkom na 3 interpretácie. V Biblii častokrát jeden výraz nevylučuje druhý. Ak začneme lievikovito od najširšieho, tak je to Boží ľud. Druhý môžeme chápať, že to je cirkev dnes a potom v nej môžeme naozaj vidieť aj Pannu Máriu, ktorá spĺňa všetko toto, zaodetá milosťami od Boha, má autoritu nad zlom, priniesla nám Mesiáša. Áno, čiže toto všetko, čo dokáže symbolická reč. Tu nám máme ďalší výjav, všetko je to z jedného rukopisu, tieto obrázky. Tu nám máme ženu odetú slnkom, ako uteka na púšť pred drakom, ktorý bojuje proti nej tým, že za ňu posiela rieku. V Apokalypse je takmer mnoho vecí pod dvojmo. Áno, čiže ak tu je baránok, zvieracie predstavenie hlavnej postavy, ktorá znázorňuje Ježiša Krista, tu máme draka, ktorý znázorňuje Satana. Ak tu máme rieku života v 22. kapitole, ktorá vychádza od trónu Otca a Baránka a znamená Ducha Svätého, tu nám máme zase rieku smrti, ktorú drak posiela za ženou, aby ju zničil. Ak Ježiš Kristus bojuje Božím slovom, tým mečom vychádzajúcim z jeho úst, tak diabol takisto bojuje slovom, lebo čo vychádza z úst? Slova. Snaží sa slovom, to sa zdá najpravdepodobnejšia interpretácia tu, slovom stiahnuť Boží ľud. Zachytiť ho, slovne ho zmanipulovať. Áno? Ale čo robí Boh? Dá svojmu ľudu krídla, aby uletel na púšť. Čo znamená aj tento svet a súboj na tomto svete. Symboly prevzaté zo Starého zákona. Takmer všetky. Áno, ktoré Ján používa. Nezabudnime na to, že Ján je dieťa svojej doby, svojej kultúry a svojho jazyka. Čiže nebude sa vyjadrovať ako niekto z ríše Inkov, ale bude sa vyjadrovať ako niekto, kto obýva územie Svätej Zeme, ktorý pozná dokonale Božie písma, pretože vtedy ľudia naozaj mali úctu voči Božiemu slovu. Čiže tu vidíme symbol a jeho význam. Nebo neznamená tam, kde lietajú lietadlá. To znamená, že keď niekto nás slovne napadne, že ste smiešní, veríte v Boha sediaceho na obláčiku, neveríme. Ja neverím v Boha sediaceho na obláčiku. Neveríme Boha sediaceho tam, kde sú lietadlá. Ale veríme v Boha, sa to volá, že transcendencii, niečo, čo presahuje tento svet. Čiže nebo je pre židovského človeka tej doby miesto, ktoré není fyzická zem. Ktoré není stvorený svet, ale je to niečo mimo. Áno? Čiže tam prebýva Boh. Niekde mimo stvoreného sveta. Roh znamená silu a moc. Čiže ak má baránok 7 rohov a drak 10, kto má viac? To bola záľudná otázka. Baránok. Nie na hodine matematiky, ale v knihe Zjavenia. Pretože baránok má plnosť moci, 7 rohov. Drak má 10, čoho je 10?
prstov na ruke, čiže všetko to, čo sa dá spočítať na prstoch na ruke, v knihe Zjavenia 10 znamená ohraničenosť. Diabol má ohraničenú moc, kým baránok má plnosť moci. Ale keď to číta niekto bez symboliky, tak ide, prečo Ježiš má menej ako diabol? A veľa ľudí, nechcem povedať, že väčšina kresťanov, verí v silnejšieho diabla ako Boha. Áno, verí v silnejšieho diabla ako Boha, ale není to biblické. Biblické je, že to není ani o súboji, Boh vyhráva. Dostaneme sa k tomu, ako funguje duchovný boj a duchovný zápas. Žatva znamená Boží súd. Biele vlasy večnosť, možno by sa tam niekto zmestil. Dlhý odev kňazská hodnosť, zlatý opasok kráľovská moc, oči poznanie. No, čo je toto? Kto je toto? Kto by to mohol byť? Ježiš. Určite to nie je znázornené, na ktoré sme zvyknutí, ale vieme to, že je to opis teda 1. kapitoly, 12. až 20. verš, keď sa Ježiš ukáže Jánovi v symbolickom znázornení. Čiže máme tu biele vlasy, večnosť. Alfa a omega sú prvé a posledné písmeno gréckej abecedy, znamenajú začiatok a koniec, čiže celý čas. Večnosť, meč vychádzajúci z jeho úst, čo znamená Božie slovo, kňazský odev, kľúče, ktoré sú symbolom moci a autority, sedí na tróne, čiže vykonáva moc, vládu nad celým svetom a je uprostred 7 zlatých svetníkov, čo znamená uprostred celého cirkevného zhromaždenia. Ježiš je v centre, vládne a je slávny. Máme tu ďalšie obrazy. Trúby. Keď zaznie trúba v Biblii, v Starom zákone, sprevádzala napríklad vstup do boja, alebo v židovskej tradícii sa verilo, že koniec sveta, mesiášske časy, že budú sprevádzať trúby, ale tie trúby mali poukazovať na Boží hlas. V knihe Zjavenia, keď má prehovoriť Boh, tak sa píše, že zatrúbil prvý anjel a niečo sa začne diať. Je to, ako Boh reaguje na to, čo ho ľudia prosili, ako vstupuje do dejín. Tu nám máme dvojsečný meč, Božie slovo. Meč v Biblii nie je len nástrojom zabíjania. Meč je nástrojom rozdeľovania na dve polovice. Čiže, keď my čítame Božie slovo, tak sa vlastne stane to, že máme rozdelené. Tu je pravda, tu je klamstvo. Toto je Božie zmýšľanie, toto je zmýšľanie sveta. Áno, keď tam je, že proste a dostanete, hľadajte, nájdete, klopte a otvoria vám, že toto je zmýšľanie, ktoré mi dáva Ježiš. Ak mám pochybnosti, že ja prosím, ale neviem, či dostanem, to není to, čo dáva Ježiš. Čiže to Božie slovo rozdeľuje na pravdu a klamstvo, na svetlo a na temnotu. Potom tu máme biely odev svet slávy, palmové ratolesti symbol víťazstva, korunu víťazstvo, kráľovskú hodnosť a more, to je veľmi zaujímavé, more v Biblii je temná sila. Pretože tam zahynulo veľa ľudí, bol to svet neistoty, nemali Google mapy, nemali preskúmané, čo sa kde nachádza. Kto vyšiel na more, išiel do veľkého nebezpečenstva. A more teda aj v Biblii je znakom nejakej temnej, nespútanej sily. Vidíme tu tých anielov s trúbami, zase Jána, ktorý pozerá cez okienko, vidí tú víziu. Vždycky Ježiša uprostred všetkého. Dobre, ideme na významy farieb. Kratučko prečítam začiatok 4. kapitoly. Potom som videl, nie 4., 6. I videl som v pravici, ako baránok otvoril jednu zo 7 pečatí a počul som jednu zo 4 bytostí volať, akoby hromovým hlasom. Poď. A videl som, hľa biely kôň a ten, čo sedel na ňom, mal luk a dostal veniec a vyšiel ako víťaz, aby víťazil. A tak ďalej. A teraz idú 4 kone.
Áno, ide biely, ide ohnivo červený, ide zelený a ide čierny. A teraz, keď to niekto číta, tak si povie, no ešte ten ohnivo červený, no nejaký ríšavý, hej? No ale zelený kôň? Hej, že asi to nebudú farby tých zvierat, hej? Že asi tá farba zase znamená niečo. A tu je presne, že čo? Biela znamená z mŕtvych stanie víťazstvo. Zelená znamená smrť a mor. Prečo? Pretože evokuje farbu mŕtvoly, rozkladajúceho sa zvieraťa. Tí ľudia používali to, čo mali po ruke, to, čo patrilo do toho takého fyzického, každodenného sveta. Červená znamená krv, násilie, masaker. Fialová, purpurová, luxus, kráľovská hodnosť. Tu môžeme chápať ten kontrakt s paší, keď je Ježiš zaodetý do purpurového plášťa, že ho chceli zosmiešniť, chceli ho zaodieť do luxusu, aby ho zosmiešnili, zbičovaného. Čierna, utrpenie, smrť, takisto ako aj zelená podobne. Tuna. Možno to neviete, možno viete, z knihy Zjavenia pochádza zvyk dávať relikvie do oltára. Tu vidíme tých zabitých pre Božie slovo, ako volajú, dokedy, Pane, nepomstíš našu krv. A je im povedané, aby ešte chvíľu počkali a im daný biely odev. A vlastne títo mučeníci pod oltárom, cirkev to tak začala znázorňovať, že začala dávať relikvie do oltára. A znamenajú príhovorcov. Svätí, ktorí volajú za nás k Pánovi, Pane, zasiahni, Pane, urob niečo. Významy čísel, toto je veľmi zaujímavé. 1/3 znamená ohraničenosť. Je to trošku také naše slovenské, že keď máme 10 vecí a 9 je dobrých a 10 zlá, nás zaujíma, prečo tá 10 je zlá. Nevidíme tých 9 pekných, ale tú 10. A v Apokalypse sa lieči náš duchovný zrak. To znamená, že 1/3 zeme zhorela, 1/3 stromov zhorela, 1/3 hviezd padla. A nás to zaujíma, že ako je to možné, že čo to sú tam za opísané tie hrôzy, že 1/3 hviezd padla. Ale 2 zostali. Toto chce povedať ten text, že Boh zasahuje, ale to, čo nechá, je viac ako to, čo zoberie. To, čo ponechá, je viac. Čiže 2/3 zostávajú a 1/3 je problém. Áno, čiže je to ohraničenosť. 3, číslo Boha, potvrdenie alebo superlatív. Vidíme, aké rozličné významy tá 3 môže mať. Pochádza to z Najsvätejšej Trojice. Áno, keď sa povie svätý, Boh je svätý, svätý, svätý. Boh není svätý, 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 svätý. Hej? Boh je svätý, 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 lebo je svätý Otec, svätý Syn, svätý Duch Svätý. Hej? A keď sa niečo povie 3-krát, napríklad 6, tak to bude superlatív a povieme si aký. Máme potom číslo 3,5. Znova ohraničenosť, lebo je to polovička 7. Není to dokonalosť, není to plnosť, je to niečo na polceste. Nikde v knihe Zjavenia nemáme, že 3,5 slovne napísané, 3,5 roka, 3,5 neviem čoho, ale máme to vyjadrené týmito obrazmi. Šelma má moc 42 mesiacov. My už vieme, už nás nedostanú na tom, že treba odpočítavať mesiace od nejakej skutočnosti, ktorá sa udeje vo svete a budeme počítať koniec sveta. Už vieme, že to je symbolické. 42 mesiacov je koľko rokov? 3,5. Čiže je to nejaký limitovaný čas. Bude to pravdepodobne čas cirkvi. Tu nám máme 1260 dní, je žena odetá slnkom na púšti. Koľko je 1260 dní? 3,5 roka. Znova vidíme tú ohraničenosť. Tá púšť není večná. Na púšti není 7 mesiacov, ktorá by znázorňovalo tú plnosť, hej, že to je nekonečnosť,
ale že to je 1260 dní. To vyhnanstvo je limitované. Potom tu máme štvorku, všeobecnosť, lebo máme sever, juh, východ, západ. Ľudia v tej dobe, sa to volá, že kozmológia, náuka o svete, ako ho chápali, verili v obdĺžnikovú alebo štvorcovú zem. Áno, na takých stĺpoch, ako stojí vo vesmíre a že je štvorcová. A vejú tie vetry od 4 strán a sú na nich 4 anjeli, ktorí regulujú tie svetové vetry. Toto bolo ich chápanie. Oni nemali poznatky z modernej fyziky. Áno? Čiže štvorka je všeobecnosť. Čiže keď sú 4 kone, už začíname chápať, kôň je sila, ktorá je väčšia ako ľudská. Čiže budú to 4 mocnosti sveta. Keď sú 4, Jan tým chce povedať všetky. Áno, jedná sa o všetky možné mocnosti vo svete. 6. Je to číslo, ktoré by chcelo byť 7, ale sa tam nedostalo. Dobre, čiže 7 je plnosť a 6 je najväčšia po 7, ale není 7. A preto si ju kto bere? Diabol. Pretože 6 je nedokonalosť, neúplnosť. Keď ju dáme 3-krát, že 6, 6, 6, to je čo? To je superlatív, to je čiže najväčšia maximálna nedokonalosť. Čiže koho je to číslo? Šelmy. To, že si to dneska berú satanisti, oni sa v tom našli, ale nie preto, že Jan píše o satanistoch. Hej? Ale je to maximálna nedokonalosť. Tu hneď poviem, je to veľmi oslobodzujúca táto informácia, že keď dáva šelma značku na ruku a na čelo, že čo to vlastne znamená. Veľa ľudí, aj keď sme to už niekde rozprávali, tak si myslí, že ja dostanem nejakú značku, zmením správanie a pôjdem do pekla. Je toto zmýšľanie biblické? Nie je. Pretože jediný, kto rozhoduje, kam ja pôjdem, som ja. Áno, že či príjmam to pozvanie vstúpiť do neba, či chcem patriť Bohu na veky a tak ďalej, alebo sa svojim životom už rozhodujem proti nemu. Toto znamená toľko, že tá šelma, keď vidí, že niekto koná ruka ako ona, tak si ho označí. Keď niekto vidí, že zmýšľa ako ona, miesto rozhodnutí, tak si ho označí. A toto je to, čo kniha Zjavenia stále píše, že ten Boží ľud, tých 144 000 vyvolených, mal na čele jeho meno. Boh vidí, že toto sú moji a si ich označí. To není o tom, že ja dostanem značku a sa zmením, ale ja nejako žijem a preto dostávam značku. Čiže kto zase ovplyvní to, akú mám značku? Duchovnú, nie fyzickú. Duchovnú, iba ja. Áno, čiže toto znamená, že to není, že čip mi dajú a zmením sa. Hej, nech by to bolo čokoľvek, to nemôže ovplyvniť moju spásu. Spásu ovplyvňujem ja svojim konaním a svojim rozhodovaním. 7, úplnosť, plnosť, 10, ohraničenosť, lebo sa to dá spočítať na prstoch. Toto je zmýšľanie nie dnes, ale vtedy, áno, ako rozmýšľali ľudia. 12, číslo Božieho ľudu, 1000, nesčítateľnosť alebo aj prítomnosť Krista v dejinách sveta. No a toto zaujímavé číslo, ktoré jehovisti nám tak radi rozprávajú. A toto chcem, aby ste si úplne všetci zapamätali. 144 000. Keď to čítame Apokalypsu prvýkrát, tak nám vyskočí otázka, to fakt iba 144 000? Už vieme, už sme si povedali, že ani jedno číslo nemá kvantitatívnu hodnotu v knihe Zjavenia. Ale ju má kvalitatívnu. Čiže trošku matematiky. Keď si rozložíme 144 000, máme 12 krát 12 krát 1000. A Židia sa veľmi radi hrali s týmito číselkami a kombináciami. Čiže bude sa jednať o Boží ľud privedený k maximálnemu rozvoju v dejinách sveta. Čiže je to Boží ľud starého zákona, 12, Boží ľud nového zákona a novej zmluvy a cirkvi, privedený 1000 k svojmu maximálnemu rozvoju. Áno, čiže keď čítame v knihe Zjavenia, že
144 000, môžeme si to prekladať hore ceruzkou, že cirkev. Áno, že hovorí sa o cirkvi, ktorá nemá 144 000 členov, ináč sa už nemusíme snažiť, lebo už to je dávno plné, ale ktorá hovorí o kvalite toho Božieho ľudu, že aký je Boží ľud. Tu nám máme anielov s čašami. No a teraz také gro tej dnešnej prednášky, a to bude aj v podstate prechádzať do záveru, je vlastne vysvetliť si, aký je obsah celej knihy. Lebo toto sme si povedali tú ťažkú technickú vec, ktorá je, možno sa to aj ťažko počúva, je to strašne veľa informácií, čísel, farieb, symboliky, ale je to dôležité na to, aby sme začali chápať, o čom bude hovoriť Apokalypsa, ako ju čítať. Ja to celé vyklikám. Dobre, čiže kniha Zjavenia je veľmi, veľmi neproporčná. Skladá sa z dvoch častí. Čakali by sme, že niekde tu v polovici sa rozdelia. Realita je taká, že prvá časť je toto žlté a druhá časť je celý zvyšok. Povieme si prečo. V tejto prvej časti je vízia Ježiša Krista, ktorý sa ukáže Ján. Najprv je tam, Ján popíše, že som na ostrove Patmos v Pánov deň, čiže v nedeľu, nemôže sa zúčastniť spoločnej liturgie, čiže je prenesený do nebeskej liturgie a Ježiš sa mu ukáže v sláve. Preto sa mu Ježiš ukáže v sláve, aby Ján dokázal prijať celé toto posolstvo. Toto posolstvo, ktoré dostane, je možné čítať iba tak, že Boh je silný. A že Boh je silnejší a že Boh je väčší. Čiže Ježiš ho ubezpečí najprv, ja som slávny, ja som všemohúci, ja som dokonalý a až potom mu začne odhaľovať toto tajomstvo. V tejto druhej časti máme listy Krista 7 cirkvám. Už vieme, že 7 komunít bude znázorňovať posolstvo celej cirkvi. A môžeme to potvrdiť aj tým, ako sú tie listy štruktúrované, že najprv sa píše Anielovi Efeskej cirkvi napíš. A končí to, kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Tak cirkvi či cirkvám? A práve to, že oboje. Že Ježiš hovorí cez Efeskú cirkev celej cirkvi. To znamená, že to, čo čítame v Efeskej cirkvi, Pergamskej cirkvi, Laodicejskej cirkvi, ako ich Ježiš vedie, to je posolstvo pre celú cirkev a všetkých časov. Fascinujúca je pedagogika Ježiša Krista v týchto listoch 7 cirkvám. Ježiš nezačína tým, že zmeň sa. Ježiš hovorí najprv, poznám tvoje skutky a robíš veľa toho dobrého. A začne menovať, že toto robíš dobre. Potom nepovie, že toto robíš zle, ale povie, že mám proti tebe, že... A tým toho človeka, alebo tú komunitu, ktorá miluje Ježiša, normálne privedie do takej nejakej hanby, že ja milujem Ježiša, ale on má toto voči mne, takže ja to chcem zmeniť. Áno, vytkne, že čo treba zmeniť. Potom neskončí tým, že vytkol, ale zase ho chce ako uchlácholiť a povie, dobre, ale toto robíš dobre a ak vytrváš, tak ja ti sľubujem toto. Iba dve sú také veľké výnimky. Jednej cirkvi nezačína vôbec hovoriť pozitíva a to je rozdrapená laodicejská cirkev, ktorá si myslí, že je sebestačná, dokonalá, bohatá a nič nepotrebuje. Tam Ježiš začína hneď in medias res, čiže do stredu a začne negatívom. Aby jej nastavil zrkadlo, že toto si ty. A ak sa nezmeníš, tak bude problém. Potom druhý rozdiel je, myslím, sardská cirkev, myslím, že sardská, ktorá je také chúďatko a taká biedna, že Ježiš jej nehovorí žiadne negatíva. Hej, že ju chce len povzbudiť. Ale zase toto je úžasné na tom, že Ježiš na nás neprikladá šablónu, ale zohľadňuje naše momentálne prežívanie a stav a na základe toho s nami komunikuje. Potom tu máme trónnu sieň. Vlastne Ján má vystúpiť. Je tam, že videl otvorené dvere na nebi a počul hlas, vystúp sem a ukážem ti, čo sa má stať potom. Ján má vlastne vidieť
svet a dianie vo svete, o ktorom bude hovoriť celá kniha Zjavenia, z Božej perspektívy. Áno, čiže Jan má preto vystúpiť hore, aby uvidel, čo sa deje vo svete, tak, ako to vidí Boh. Baránok a zvitok je podľa mňa teologické centrum celej knihy, pretože baránok je ústredná postava Apokalypsy, ktorá nastupuje v 5. kapitole a je ako keby protagonista. A baránok vlastne berie z ruky Boha Otca knihu, v ktorej zdá sa je napísaný celý zmysel sveta, ľudských dejín, celá história a začínajú odlamovať tých 7 pečatí, začína interpretovať. Znamená to toľko, že táto svetová história je nepochopiteľná bez príchodu Ježiša Krista. Ľudské dejiny nemajú zmysel, ak Ježiš Kristus neprišiel. Áno? Aj môj život, aj život cirkvi, všetko je nezmyselné, ak z toho vytrhneme Ježiša Krista. Čiže Ježiš Kristus tu nastupuje a začína interpretovať ľudské dejiny. No a tu nastupujú tí 4 jazdci, čo sú svetové mocnosti, ktoré vedia aký kôň? Biely. Čiže Ježiš Kristus, ktorý je tá najväčšia svetová moc. Až potom idú ďalšie moci. Označenie vyvolených. Tu nás začína sa teda vysvetľovať, že čo všetko je prítomné vo svete. Toto je veľmi dôležitý pohľad na knihu Zjavenia, ktorý sa nám teraz trošku poopraví. Kniha Zjavenia nehovorí o konci sveta. Alebo nehovorí len o konci sveta, ale hovorí o celých ľudských dejinách, v rámci ktorých aj koniec sveta, fyzického sveta. Nemám rád ten výraz koniec sveta, lebo to není, že svet skončí, iba sa pretvorí, že Boh svet stvoril a nemôže ho takto lusknutím prsta vymazať, ani nechce, lebo ho miluje, ale ho pretvorí. Je tam nové nebo a nová zem. Potom, jak sa začína interpretovať, že čo je už prítomné vo svete, keď tam je jazdec na čiernom koni ako smrť, tak to není žiadna novinka ani priradené ku koncu sveta. To je proste to, čo sa deje. Keď tam je hladomor, tak to není na konci sveta, to je to, čo sa deje. A jak sa to začína interpretovať, tak tam anjel zastaví, počkaj, teraz ideme označiť tých, čo patria Bohu. Aby v tom bolo jasno. Čiže toto je Boží ľud a toto nie je Boží ľud. A tu sa začína hovoriť o tých 144 000, ktorí sú v 7. a 14. kapitole najmä opísaní. Tak explicitne, čiže tak otvorene sa o nich hovorí v týchto 2 kapitolách. Potom tu pokračuje teda interpretácia sveta, to je tá červená farba, 7 pečatí, 7 trúb a 7 čiaš. Tu na 7 trúb, myslím, že to bolo na konci 6. kapitoly, kde volali tie duše dokedy, Pane, a Boh na to začína reagovať v 8. a 9. kapitole. Tieto číselka to sú vlastne kapitoly, som vám zabudol povedať. 22 kapitol rozdelených takto za sebou. V 8. a 9. kapitole Boh začína vstupovať do ľudských dejín, bez toho, aby povedal slovo, lebo slovom vychováva cirkev. My máme jeho slovo. Svet nemá jeho slovo. Ani ho nečíta. Čiže tu na Boh slovom vychováva cirkev, ale dianím vo svete vychováva svet. Čiže tu na cez rozličné dianie vo svete chce priviesť ľudí k pokániu. Nepodarí sa to. Človek je tvrdá palica, nekajajú sa na konci 9. kapitoly. Čo urobí Boh, keď sa niekto nekaja? My by sme hneď odpovedali trestá. Nie je to tak. Boh hľadá inú cestu. To znamená, že nešlo to takto, zľava, ideme sprava. Pozýva svedkov aj samotného Jána prorokovať. Čiže už máme 3 prorokov a tí naozaj na konci sa už ľudia kajajú. Potom táto biela farba začína opisovať boj dobrá a zla, Božieho ľudu a nie Božieho ľudu. Apokalypsa je písaná tak do špirály. Zdá sa nám, že sa tam opakujú veci a opisujú sa z rozličných uhlov pohľadu. Žena odetá slnkom, to sme si povedali, súboj Božieho ľudu voči drakovi, Božiemu ľudu pomáha Boh.
V 13. kapitole máme tzv. Démonickú trojicu. Diabol je opica Božia, to znamená, že všetko to, čo má Boh, on chce mať tiež, ale to nevie. Čiže on si vytvorí tú trojicu, ako má Boh, no ale s tým svojim posolstvom. Čiže je to démonická trojica, ktorá spolupracuje len, ak je to potrebné. A démonickú trojicu tvorí drak a dve šelmy. Nie je tam jedna šelma, sú tam dve šelmy. Keď čítame pozorne, je tam šelma vychádzajúca z mora a šelma vychádzajúca zo zeme. Pre Jána, ktorý píše tieto veci, šelma vychádzajú, on je na ostrove Patmos. Čiže od mora šelma je Rímska ríša. Čiže politická moc, ktorá sa stavia Božiemu zriadeniu. Od zeme, čiže od kontinentu, sú pohanské náboženstva. Čiže pohanské náboženstva, ktoré tlačia na Boží ľud a ktoré ho chcú zmiasť, aby konalo tak, ako oni. Aby bolo neverné Bohu. A tieto dve mocnosti, tá pohanská náboženská a tá politická sa spájajú s drakom, so satanom, aby porážali Boží ľud. Potom sa zase píše o 144 000 ako o cirkvi, ktorá stojí s baránkom na Sione, čo je miesto, kde podľa židovskej tradície mal si Mesiáš zhromaždiť svoj ľud. Všetko je to v tej symbolickej reči. A píše sa tam, akí sú, áno, že v ich ústach nebola lož. Že boli oddelení od klamstva tohto sveta, od všetkých tých jeho výmyslov. Že spievali novú pieseň, dávali svedectvo svojim životom o tom, že sú vykúpení a tak ďalej. Potom tu máme 7 rán, 7 v čiašiach, tu pokračuje tá interpretácia toho, čo sa deje vo svete. No a potom to nejak tak zastaví a znova je tam vsúka. Je to ako keby ste boli v kine, že teraz máte pred očami takéto video. Potom to prepne a máte pred očami takéto video. Hej, že tá apokalypsa je takto písané, že sú to vízie. Vízie, ktoré všetky dokopy dávajú zmysel, ale nemajú, sa to volá naráciu alebo rozprávanie rad radom. Babylon a šelma. Babylon je nie Boží ľud. Áno, čiže je symbolom toho miesta, toho ľudu, ktorý utláčal Boží ľud, babylonské zajatie. A tým pádom tu je nie Boží ľud spojený práve so šelmou. Áno, s tými mocnosťami, aby utláčal Boží ľud. 18. kapitola hovorí o porážke Babylonu, lebo Boh je zvrchovaný pán. A je tam jedna nádherná veta, ktorá je veľmi bohatá na náš duchovný život, pre náš duchovný život, a to je vyjdi z Babylonu ľud môj, aby si nemal účasť na jeho odsúdení. Približne tak, to je tam napísané. Čiže Boh musí potrestať zlo, ináč by nebol dobrý. Ak nepotrestá zlo, tak nie je dobrý. Není spravodlivý. Hej? On musí potrestať zlo, ale nechce potrestať človeka. To znamená, že hovorí, vyjdite z neho ľud môj, ja nechcem odsúdiť vás. Ja chcem odsúdiť to zlo, tú štruktúru, to nie je dobré. Vyjdi z neho, ak budeš sa ho pridržať, tak budeš stiahnutý spolu s ním. Ale ak z neho sa oddelíš, tak bude odsúdené to zlo a ty sa zachrániš. Potom je tu 19. Božie víťazstvo. Tam je vlastne princíp duchovného boja. Ježiš ide na bielom koni, znázorňuje cez mŕtvych stanie, z jeho úst vychádza dvojsečný meč a on vlastne mláti tých svojich protivníkov Božím slovom. Čiže to slovo, ktoré na nich dolieha a ich poráža. Za ním sa na bielých koňoch vezie Boží ľud, ktorý nebojuje, ale ktorý sa ho pridrža. A tým, že sa ho pridrža, víťazí. Ak nebudú s Ježišom, nevyhrajú. Ak sú s Ježišom, tak on za nich bojuje. Toto je ďalšia úžasná pravda. Potom tu máme 1000-ročné kráľovstvo, ktoré nie je ľahké na interpretáciu, ale najskôr znázorňuje, je to teda ten čas pred druhým Ježišovým príchodom. Ťažko povedať, že či to je ten čas cirkvi, alebo je to, zdá sa, že to je od rozpútania diabla
teraz nechcem si vymýšľať, aby som nezavádzal, k tomu vlastne druhému Ježišovmu príchodu. Čiže znova je to nejaké symbolické číslo, znázorňuje sa symbolický čas. Zdá sa, že to nie je čas iba cirkvi, pretože tam je to tisícročné kráľovstvo práve potom, ako ten diabol je rozpútaný. Je to s tým pospájané, ale tam nechcem do toho vstupovať. Tam by to bolo treba viacej pozrieť. A tu je nové nebo a nová zem a prísľub druhého Ježišovho príchodu. Tu bola porážka zla, 18, 19, 20, tu je súd opísaný a 21-22 hovorí o pretvorení sveta, nové nebo, nová zem, kde nebude ani smrť, ani pláč, ani žiadna bolesť a prísľub Ježišovho druhého príchodu. Tieto veci z Nového Jeruzalema my už máme v Eucharistii. My ich už máme prítomné vo svätej omši, ale nie v plnosti. To znamená, že už tam máme rieku vychádzajúcu z trónu Boha a baránka, čo je Duch Svätý. Máme strom života, ktorý môžeme prirovnať napríklad k Eucharistii, z ktorého plodov, keď žijeme, tak žijeme večný život. Ale ešte aj to máme, že máme Ježiša v strede nášho zhromaždenia, ale ešte ho nevidíme z tváre do tváre. Ešte nemáme to všetko v plnosti. A to v plnosti príde až po druhom Ježišovom príchode na túto zem, keď príde v sláve. Čiže posledný slajd je zhrnutie týchto vecí. Všetko začína predstavením Krista v sláve, ktorý pozná srdcia ľudí a poukazuje táto sláva na jeho autoritu nad svetom. Udalosti Veľkej noci, čiže kríž a zmrtvých stanie, zmenili beh ľudských dejín a my už môžeme mať účasť na vykúpení. Hoci ešte nie je v plnosti, že vidíme Boha z tváre do tváre, ešte je medzi nami prítomné zlo. Hoci zlo sa zdá byť príliš silné, Boh je väčší a má na ním autoritu a zlo odsúdi a potrestá. Kresťania, toto je to posolstvo, prečo to Jan píše, sú pozvaní vytrvať v ťažkostiach tohto života, vo vedomí Božej moci, v očakávaní posmrtnej odmeny a Božieho zásahu, ktorý príde v tú správnu chvíľu. No a všetko to není na náhode, že kto nás očipuje, ale je to o rozhodnutí, kam chcem patriť. Ak do vojska šelmy, tak sa správam ako šelma, čiže zmýšľam ako šelma, konám ako šelma. Ak do Božieho vojska, tak konám ako Ježiš, snažím sa myslieť ako Ježiš, držím sa Ježiša Krista. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen.